Martin, ahoj, vítam ťa. Ako sa máš? Ahoj, pozdravujem všetkých. Mám sa fajn, všetko je OK. Zdravý som, to je hlavné, takže v pohode. Dobre, a kde trénuješ teraz? Kde chytávaš? Teraz som v zahraničí na tréningovom kempe. Vraciam sa v pondelok domov, takže zatiaľ to je tu všetko super, prebieha tu výborne, takže som veľmi spokojný. Pokračuješ v tých tréningoch v posilovni aj na ihrisku? Áno, dá sa povedať, že každé ráno, aj pred každým tréningu som ešte v fitness centre alebo v posilovni. No a po obede väčšinou som s mužstvom, aby som nestratil tú tréningovú prax s mužstvom, aj všetko dotyk s loptou je veľmi vážny. Áno. Martin, si hral vo viacerých ligách, si hral na Slovensku, Poľsku, Čechách a v Bulharsku. Ktorá liga sa ti páči najviac v týchto štyroch? Dá sa povedať, že tá poľská a česká je veľmi kvalitná liga, aspoň pre mňa, to je môj názor. No a dá sa povedať, že česká, tá poľská liga, tam už každý jeden je krásny štadión, veľa fanúškov tam chodí, takže to bolo fakt super pre mňa. A kde si mal najlepšie brankárske tréningy, alebo ktoré tréningy sa ti bavili najviac, v ktorých kluboch? Tak veľa to záleží od trenéra brankárov, aký má štýl, lebo veľa starších trenérov robia ešte tie cvičenia, čo ešte aj oni chytali, no a tí mladší, alebo tí aktuálnejší tréneri, čo pozerajú aj videá na internete, tak vedia si pozrieť aj nejaké cvičenia, ktoré sa robia teraz aktuálne. No takže je to všetko od štýlu trénera. Ale veľmi sa mi páčilo v Česku. Za teba sa mi veľmi páčili tréningy v Dunajskej strede. A aj v Poľsku to bolo veľmi dobre. Dobre. Som rád, Maťo, že ťa vidím a dúfam, že ťa čoskoro uvidíme aj na trávnikoch, možno aj v nejakom top európskom klube? Môže to byť? Tak ako som hovoril, sú dosť ponúk, je aj zo zahraničia, tak verím tomu, že si vyberiem správne a že vyberiem tú najatraktívnejšiu. Tak. Super. Maťo, ďakujem za rozhovor. Dúfam, že sa stretneme potom, zase sa porozprávame po mesiaci, alebo keď budeš mať na budúce čas na našej práci. Jasné, veľmi rád. Kedykoľvek. Pozdravujem tiež a držím palce všetkým. Dobre, ahoj. Čau. Ahoj, čau.